Keď pripravujeme program výstavný v Tatranskej galérii, tak vždy sa snažíme jeden projekt do roka urobiť tak, aby sme oslovili čo najširšie publikum a aby vlastne išlo o takú zaujímavú a ojedinelú výstavu. V období covidu, keď sme všetci boli často na internete, tak som úplne náhodou objavila, že v roku 2018 bola prezentovaná v Pražskej galérii zaujímavá zbierka obrazov, ktorá niesla názov Šurobárova zbierka. Išlo o prípad nadobudnutia pomerne veľkej zbierky v hodnote zhruba vtedajších 3,5 milióna korún, ku ktorej vlastne Vavro Šurobár prišiel takým zaujímavým spôsobom, dodnes nie presne objasneným, a za účelom samozrejme zbohatnutia. Táto zbierka napokon sa zistilo, že pozostávala z rôznych diel, rôznej umeleckej kvality a v podstate v týchto rokoch aj hospodárskej krízy, aj predvojnovom období bolo veľmi ťažké ju predať. A tak sa Šurobár so svojím spoločníkom Kuchtom dostali do problémov a hrozili im exekúcie. Túto problematiku sa riešilo až na najvyššej úrovni na hrade. A tak Vavro Šurobár bol vlastne prinútený túto zbierku odovzdať do Čiech, kde ho vlastne takým zaujímavým spôsobom aj sprostili nejakých obvinení a aj zadlženosti. Samozrejme je opradená rôznymi legendami, príbehmi, priam detektívnymi zápletkami táto história, ale my sme vybrali tie diela, ktoré sú zaručene overené znalcami umenia, že nejde o žiadne falzifikáty. Takže sú tu zhruba umelecké obrazy, prevažne olejomalby, od obdobia 16. až po 19. storočie. Medzi najvzácnejšie patria určite malby holandských majstrov z obdobia 19. storočia, ale už aj spomínaní talianskí majstri, sú to obrazy prevažne s náboženskou tematikou, ktoré, ako sme zistili a pozerali datovanie, majú viac ako 500 rokov. Návštevníci majú poprvýkrát možnosť uvidieť túto zbierku u nás na Slovensku v Tatranskej galérii. Doplniť vhodne klasické umenie bolo dosť náročné, tak sme prizvali, aby sa súčasťou tejto výstavy ale samozrejme tvorí samostatnú výstavu, stal sochár strednej generácie Jakub Vlček. Je aj autorom veľkého súsošia svätého Egidia na námestí v Poprade. Ide o sochára, ktorý je naozaj predstaviteľ takého typického súčasného realistického stvárnenia, najmä figúry ľudskej alebo portrétov. Výstava tohto sochára veľmi vhodne doplňa práve túto klasickú maľbu.